Ne sme išli vtedy. Bokom, ale po pravej strane. Nie, tady sme išli. Kde sme to chytili teda? Tu sme to chytili. Nie, tu pravou stranou sme išli, alebo kde? Čo? Sme išli, ale... No ty, keď dojem to, musím auto byť do piče. Boha, to je heň. Olej, to je nie od nás? Nie, to není. My sme nešli vôbec po trave tady. Driftingy na ručnej si nedal, debil. To nedám. Na tejto určite. To keďže som zamodal, to si videl, jak som mal piť. Trojprúdová cesta potom. Tu je jeden prúd, druhý a tam tretí. Však ďalej. Každý rok sa vybeha nejaký ďalší. Jeden pre Martina traktoristu, druhý pre cyklista a tretí pre auto. Štrkové to pole ešte, ja aj tam by som behol. Je to niekde? Nie, ja viem. Sme zachytili? No, tu No, je. Je to aj drapnuté. Ja som išiel na ručnej, do piče. Piče. Kokot, jak to smrdí. Fuj. Piče. Piče koleso. A vieme, piče. Fuj. Dodraté lamely. Tak uchylá. No, máš kopírem ten, tak vidíš. Kokot, fuj. Ja to vyvetrá, lebo No. chladí on. Vypni motor. Nie, práve, že musím ho ja naštartovať, lebo keď ho vypnem... Piči, ale... Cítiš, aké to je horúce? Do tie brzdové obloženia strelo celý čas. Bola úplne zatiahnutá celá? Normálne úplne hore bola? No. Kurva. Koľko aspoň do chladku sme mohli ísť. Pustil som ventilátor, ktorý kleše. Sme mohli ísť aspoň do chladku desi. No. Povedz, zadnici.